slečnu, po ulici šla, vlasy mala dlhé, bokmi kývala, oči ako zafír, krásou voňala. Tak som na ňu žbúrkol a povedať som chcel: slečna, ja vás chcem na kávičku pozvať, postaviť vám dom, na záhrade strom. Jedno pekné ráno my povieme si áno, vydáte sa za mňa, malá bude Anna, chlapec bude jasný, po otcovi krásny. Tak som na ňu žmúrkol a ona zastala, katastrofa veľká.